Vážení používatelia, s radosťou vám predstavujeme vlajkový produkt ekosystému U-Chain, platformu automatického obchodovania U-Trading. Na platforme sú dostupné automatizované obchodné boty určené na spotové obchodovanie v pároch UCN USDT a BTC USDT na rôznych kryptomenových burzách. V tomto návode vám vysvetlíme, ako prepojiť obchodného bota s vaším účtom na burze MEXC. Nasledujúci krok po zakúpení Performance Pack je aktivácia bota. Prejdite na dashboard a kliknite na Aktivovať pri botovi, ktorého ste pridali. Pred vami sa zobrazí okno na výber burzy na pripojenie. V našom prípade pripájame bota k burze MEXC, takže vyberte túto burzu, následne vám bude ponúknutá možnosť vybrať si pár, v ktorom má bot obchodovať. Vyberte pár a kliknite na Ďalej. Otvorí sa okno na aktiváciu bota. Uložte si IP adresu z posledného bodu. Bude ju potrebovať ďalej. Teraz musíte pripojiť svoj burzový účet k botovi. Na to vykonajte nasledujúce kroky. Prihláste sa do svojho účtu. Prihláste sa do svojho účtu na oficiálnej webovej stránke MEXC. Uistite sa, že váš zostatok na burze MEXC je doplnený na sumu potrebnú na prevádzku bota. Doplňte zostatok, ak nie je dostatok prostriedkov. Minimálna suma doplnenia je uvedená vo vašom bote. Dôležité. Pred vytvorením kľúčov nastavte dvojfaktorovú autentifikáciu vo vašom účte. Prejdite do sekcie AP Management, Správa API. Umiestnite kurzor na svoj avatar v pravom hornom rohu a vyberte AP Management v menu. Následne na vytvorenie kľúčov vykonajte tieto kroky. Nastavte povolenia pre AP kľúče v sekcii Spot. Zobrazenie údajov o účte View Account Details. Zobrazenie podrobností objednávky View Order Details. Obchodovanie Trade. Do poľa Link IP Address zadajte IP adresu, ktorú ste si predtým uložili. Pridajte názov kľúča do poľa Poznámky Notes. Vymyslite názov pre kľúče, napríklad U-Trading. Kliknite na Vytvoriť. Prejdite dvojfaktorovou autentifikáciou. Následne uvidíte správu, že kľúče boli úspešne vytvorené. Access Key a Secret Key. Oba kľúče budete potrebovať na integráciu. Skopírujte a uložte si kľúče. Access Key a Secret Key. Upozorňujeme, že Secret Key burza zobrazí iba raz pri vytvorení. Preto je dôležité ho uložiť. Access Key vždy nájdete nižšie v sekcii Moje API kľúče, My API Key. Dôležité, nikdy nezdieľajte svoje kľúče s inými ľuďmi, pretože poskytujú úplný prístup k vášmu účtu. Neuchovávajte kľúče vo verejných repozitároch ani na verejne dostupných webových stránkach. Ak ste stratili kľúče alebo máte podozrenie, že boli kompromitované, okamžite ich odstráňte a vytvorte nové. Pripojenie obchodného páru. Pripojte obchodný pár UCN/USDT. Za týmto účelom v sekcii My API Key vo vašom osobnom účte na burze vyhľadajte práve vytvorený kľúč Access Key podľa názvu, ktorý ste mu priradili pri vytváraní. Kliknite na tlačidlo Set a v otvorenom okne vyberte pár UCN USDT. Uistite sa, že ste vybrali iba jeden pár. Vráťte sa na webovú stránku U-Trading a vložte uložené kľúče do príslušných polí Access Key do poľa Access Key a tajný kľúč do poľa Secret Key. Potom kliknite na tlačidlo Integrovať. Hotovo. Váš bot bol úspešne aktivovaný. Uvidíte o tom push notifikáciu. A v sekcii Dashboard sa teraz zobrazuje, ku ktorej burze je momentálne pripojený váš obchodný bot. V tomto návode sme vám ukázali, ako pripojiť vášho bota na platforme U-Trading k burze MEXC. Ak vám zostali nejaké otázky, vždy sa môžete obrátiť na našu zákaznícku podporu. Veľa šťastia a úspešný profit.